deň, volám sa Čangala, studujem v Taliansku, v mestečku Brunico, čo je vlastne v provincii Bolzano a v regióne Alto Adige. Študujem marketing management eventového športu. A do Taliansku som stal tak, že som študoval vlastne strednú školu v Bratislave Ladislava Sáru. A bolo to talianské bilingválne gymnázium, kde som sa naučil vlastne po taliansky. A vďaka tomu, keďže som vedel po taliansky, tak som sa po strednej škole rozhodol ísť do talianske študovanie. Do Talianska som prišiel sám, bez nikoho. Vlastne moja najväčšia podpora sú moje rodičia. Vďaka nim vlastne dokážem študovať tu aj robiť vlastne konf, aj všetko pri tom. Dostal som vlastne aj malé štipendium od provincie Bolzano, takže vlastne od regiónu, nie od univerzity. V škole vlastne vedia, že nájde tu pár ešte aktívnych športovcov, čo ešte robíme vlastne vrcholový šport. Mám spolužiaka, čo hrá tenis. A ja, čo ako golfista, sme vlastne poslední dvaja vrcholoví športovci, dá sa povedať ešte v našej triede. Čo sa týka trénovania, tak trénujem v Briskove, čo je vlastne dedinka hneď pri Bruniku, kde aj teraz v čudesnosti aj bývam. A je to ihrisko Golf Club Ustertal, je to 9-akové ihrisko, kde trénujem a to ideálne podmienky na trénovanie. S môjim trénerom Davidom Boltonom, s ktorým trénujem cez online výučbu, sa dá povedať aj. Máme vlastne buď WhatsAppko, že si zavoláme a vlastne hodinu s ním trénujem cez videohovor, alebo mu posielam videa a mi hovorí, na čom by sme chceli ešte popracovať, na ktorých častiach švihu. Čo sa týka študovania, nemôžem si sťažovať, je to tu, som jediný Slovák vlastne v celej univerzite, ale nemá prijali a je to veľmi veľká skúsenosť do života, aj športového, aj osobného života. Veľa mi to dáva každý jeden deň, čo žijem vlastne sám na vlastnú pesť a tento rok už vlastne bývam so svojím spolužiakom. Organizujem všetko sami, kvôli pandémii sme oveľa viac doma, ako bývať v prvom ročníku alebo v druhom ročníku, ale vlastne naučili sme sa všetko zosynchronizovať. Moje ďalšie cieľy, golfové cieľy sú vlastne, ešte mám stále svoj detský sen stať sa profesionálnym golfistom, ktorý ďaká tomu, že golf je šport skoro na celý život, tak od neho neopúšťam. Moja rada pre, vlastne pre mladých golfistov je určite skúsiť ísť do zahraničia. Je to veľká skúsenosť na celý život. A podľa mňa, keď veríte tomu, že to viete skúsiť aj s golfom, ja neštudujem vlastne na golfovej škole, je to, všetko si riešim sám, ale je to na vás, ako si to zorganizujete. Podľa mňa je to veľmi veľká skúsenosť, veľmi dobrá a veľká skúsenosť studovať do zahraničia. Takže určite, ak máte na to možnosti, určite choďte do zahraničia. A skončil by som to vlastne tým, že v môjom osobnom raste je to najväčšia skúsenosť v môjom živote. A určite, keby som sa mal vrátiť tie 2,5 roka naspäť, tak by som urobil to isté rozhodnutie a určite by som išiel studovať do zahraničia. Ďakujem pekne.